Trenére, dobrý den, já vás tady vítám v Karviné. Před pár minutami jste podepsal smlouvu, takže s jakými pocity přicházíte a jak se vám tady všechno líbí? Tak ďakujem naozaj za šancu, pretože treba si vážiť každú šancu, my trenéri sme ďační, ale samozrejme, že prišli sme sem pracovať, alebo teda prišiel som sem pracovať a tie pocity mám len najlepšie. Mal som sedenie v útorok s pánom predsedom a je so športovým riaditeľom, čiže naozaj ma prekvapilo a prekvapila veľmi príjemná rodinná atmosféra a naozaj seriózne jednanie. Rodinná atmosféra, dozvěděl jsem se, že dokonce tady v Karviné máte rodinu, tak je na tom něco pravdy? Ale ano, mám tu manželkinu sestru, žiju tu dlhé roky a dokonce byla manželkou slavného karvinského hadzanára Radka Martináta. Takže to tady znáte perfektně. Chodil jste se dívat na zápasy? Chodil jsem ještě za Federálu, byl jsem tu nahádzaný a samozřejmě navštívil jsem i tento pěkný stadion, párkrát jsem tu byl na zápase. Znáte někoho z kabiny? Předpokládám, že jo, protože dle dostupných informací s Markem Janečkou, s Matušem Čonkou vedl jste je v Trnavě? Ano, a je Libora Hrdličko v Dynamo Tbilisi, takže některých chlapců poznám. Samozřejmě Slovákov poznám veľmi dobre ešte zo slovenskej ligy, ale samozrejme, že sledujeme Českú ligu a poznám dobre aj tých chalanov, ktorí sú tu. Nehovorím, že úplne dôverné, ale mám obraz, aký sú futbalisti. Česká liga pro vás bude premiéra, vlastne. Takže jak vy se tešíte a co říkáte na ty nejbližší dva soupeře, protože čeká nás Plzeň a za další týden pojedeme na Slavy. Tak ja sa teším osobne, pretože sú to top týmy Českej ligy samozrejme, ale teším sa na to aj z toho pohľadu, že nás čaká veľa roboty, veľa práce. Ja si myslím, že ten káder je solidný a verím, že to bola len náhoda a potrebuje len možno nový impuls, nakopnutie, aby sme dosahovali lepšie výsledky a posunuli sa niekde, odrazili sa niekde, lebo už naozaj máme blízko k tomu spodu, aby sme sa dokázali odraziť troška vyššie v tej tabulke. Jaká je podle vás Česká liga, Fortuna liga? Ale sledujem český futbal, samozrejme je to veľmi blízke, jak všetky ligy naokolo, ale myslím, že Česká Fortuna liga má svoju kvalitu. Sledujem prakticky všetky týmy a sledujem aj Karvinu a tým chcem povedať, že vedel som, do čoho idem, do jakých podmienok pracovných, takže v tom je Karvina naozaj top.